Dobre, vyzerá Zdenko, že už sa zohrial, jak sa patrí. Jo, už je zohriatý, takže dámy a páni, dovolte, ešte ukazuje, že potrebuje to tu odhadnúť, kde má najlepší grip. Ale lepí to až k vám. Dobre, tak sa to má byť. Moto TV Show je na scéne 15. Sme slovenskí reprezentanti, viacnásobní držitelia oficiálnych rekordov. A ako som spomínal, trojnásobní vicemajstri sveta. Opäť máte sa na čo tešiť. Ešte stále sme ani nezačali. Centimetre od vás už teraz. Zdenko si hľadá ten ideálny priestor, kde bude robiť tie technické srandičky. Ja si myslím, že už ho aj našiel. No dobre. Zdenko, ak si ready? Zdenko, ak si ready, počkajte. Tento plet je naozaj technicky náročný, ale preto tu je on. Ako náš sociál. Dámy a páni, privítajte, prosím, spolu so mňou nášho najúspešnejšieho reprezentanta, držiteľa jedného z našich oficiálnych rekordov a trojnásobného vicemajstra sveta, Zdenko Rybor! Ideme na to, Lopej! Ešte raz, Lopej, ideme na to! Takto to musí vyzerať počas Moto TV Show. Čím viac budete robiť, tým väčší bordel urobíte, tým väčší bordel vás Zdenko vráti späť. Poďme na to! Naozaj malá plocha, ale veľké veci sa budú diať. Vstupí na prednom kolese až k vám. A ideme na technické parádičky. Dole široké kruhy na wheelie, na zadnom. Naozaj centimetre od vás, hop, krásna piruletka. A pozri na to, z triku do triku. Dohľad wheelie circles. Bez držania, bez pozerania, bez problémov. Podporte to, Lopej. A ideme rôzne prepletačky, všetko na zadnom kolese. Hop, piruetka je na druhú stranu. Centimetre od vás. Lopej, urobte mu bordel. Zdenko Rybor, Moto TV Show. Aby ťa videl. Jo, jedna ruka na zemi, vyskúšal teplotu asfaltu. Opäť máte tu tretieho najlepšieho kaskadéra sveta. Podporte ho! Ideme balancovačky čisto rovnováhou. Zdenko si zatlieska aj sám, keď ho nepodporíš ty. Preklapovačky, všetko so svojou váhou. Pozri sa na to. Veľké skill
z tohto jazdca. Naozaj roky a roky skúsenosti a driny. Zdenko ponáhľa motorečku, už je naspäť. V tomto triku je Zdenko držiteľ rekordu. 21 takýchto koliečok má na konte. A opäť z triku do triku, ten flow je neskutočný. Není tam sekunda, kedy by sa človek nudil v Zdenkovej jazde. Podporte ho, pýta si to od vás. Všetko pod kontrolou, neboj sa. Michelinka, dobrá na púce, už som to spomínal. 9 z 10. Aj. Ja už viem, čo ide nasledovať, ale neviem, či to na tejto vyspadovanej ploche si trúfne Zdenko spraviť. Ten ušiel domov radšej. No. OK, uvidíme. Takže, head stand up! Stojte na hore na nádrži. A opäť stupí na prednom kolese až k vám. Všetko pod kontrolou. Opäť podporte ho. Veľké bomby, veľké bomby. Vysoká škola star drivingu. U vás v obci znižujeme radio a zvyšujeme rýchlosť. Veľký pán v tejto hre. A opäť krásne premostil do ďalšieho triku. Hau! Dámy a páni, jeden obrovský aplauz, Zdenko Rybar! Ale teraz nekončíme, teraz by som rád preskočil všetky tie ďalšie triky a išiel naozaj na vysokú školu standridingu. Kto bol hore na šprintoch, videl tie dva triky, kto nebol, uvidí teraz a vyrazí mu tekel do vesmíru, pretože tieto dva triky ovládajú naozaj iba 4 a 5 asi z celého sveta. Je tam pár Rusov, pár Poliakov a nejaký Amík a Zdenko je jeden z nich. A naozaj sa dá povedať, že vďaka týmto dvom trikom za každým vyhral a obhajil to druhé miesto. Takže Lopej, chceme to vidieť? Áno. Ne. Ešte raz. Dámy a páni, 5 ľudí na celom svete to jazdí. On je jeden z nich. Ideme do toho, Lopej! Práško, je to tvoje. Teraz plieskaj v ruke. Ten trik sa volá Tower, to znamená väža. Poďme na to, poďme ho vyjecovať. Na tomto zložitom placi sa budú lámať rekordy. Poď, Zdenko, poď, Práško. Poď. Je to tam Tower! Neskutočná kontrola s jednou rukou! Veľké veci na malom placi v Lopeji.
A teraz som sa pýtal, či ideme na tú nadstavbu, či ideme na Watchtower, pretože tento trik sa dá prekonať iba týmto, ktorý teraz prichádza. Dámy a páni, Watchtower, a teraz ho musíme naozaj hypovať. Poď, poď, poď! Poď, Braško! Poď, poď, je to ten Watchtower! Dámy a páni, jeden teraz na tejto strane z obou Kanády. Dámy a páni, jeden obrovitársky aplaus. Zdenko Rybar, Moto TV Show. Bomby, Braško, ako vždy, helma dole. Veľký rešpekt pred týmto človekom. A teraz vám dáme taký malý bonus na záver celej show v Loteji a celej dňešného dňa.